Tu mám konzolu Nintendo Switch. Ja som si ju predobjednal hneď v deň vydania. A chcel som ju do zbierky, nakoľko už mám 3 také limitované zberateľské. Poprosil som obchod, nech mi to zabalia dobre. Balenie bolo dobre, hrubá krabica s dvojitým kartónovým obalom. Bublinková fólia a ešte taký sáčok, taký vzduchový sáčok. Vonkajšia krabica neutrpala žiadne zranenie, takže toto, čo teraz ukážem, ako mi to prišlo, sa stalo tak, že vlastne to už bolo predtým, než to vložili do krabice, zničené. A mňa to nahnevalo, lebo to je pekná krabica, predsa limitovaná edícia. Zatiaľ mám 3 kusy. To je vlastne tu Animal. No, neviem, ako sa volá presne tá hra. Viem, že to je Animal, tam na tom ostrove, čo je. Potom Super Mario, to je tá červená konzola, a potom ešte Pokémon. A toto je vlastne štvrtá Zelda. Limitované krabice, limitované edície konzol. Toto neobsahuje Zelda hru, ale to nevadí. Ide o to, že vlastne je tam biely dok a škoda, že nie je vlastne zadná časť biela, ale nevadí. Aj ovládač by mohol byť biely, ako teda myslím ten adaptér, nevadí. Krabica je pekná, všetko super. A v takomto stave mi to vlastne došlo. Tuto dole, keď sa pozrieme, tuto vidíš, tuto, v takomto stave mi to došlo. Čo je nepriateľné pre mňa. Konzolu som samozrejme pozeral, ale nezapínal som, nerozbaloval som. Len som si pozeral spodnú časť, teda doku. Konzola nie je ani taká podstatná, ak nakoľko to je vlastne len do skrine, do zbierky. A tá časť je ešte aj tuto poškodená. Nakoľko Nintendo má také dobré, zvláštne krabice, čo sú také trošku také tukšie, tak tu musel byť veľký tlak na to. Toto už nepredýcham, takéto poškodenie, ale ešte tu je jedna časť, ktorú chcem ukázať. A neviem, či to bude vidno. Skúsim to dať tu. Vidíš, tu je také, no tá čiara stredná, vidíš? Stredná čiara. Takže toto je celé také pokrkvané, dokrkvané. Takže toto je vlastne poškodenie, ktoré je pre mňa nepriateľné a preto som musel trošku žonglovať. Vyriešil som si to po svojom. Nakoľko som mal v viacerých obchodoch objednanú túto konzolu, nevedel som, aké to je limitované. Takže tu je druhá. To je druhá konzola. Tá je už v sáčkoch dvoch a tá má čistý obal. Čistý obal. Irónia, že táto konzola pochádza z takého obchodu, čo som vedel, že dobre balia a stále dobre poslali. Hovorím, priplatím si a budú, určite to príde v poriadku. A toto pochádza z takého obchodu, ktorý viem, že veľakrát poškodený obal poslali. A čo sa stalo na moju smolu? Mám taký pech. To, kde som vedel, že dobre pošlu, zle poslali. A to, čo som vedel, že určite zle pošlu, dobre poslali. Nevadí, ja som sa poistil. Mám ešte v ďalšom obchode ešte objednávky. Takže toto mi ostáva doma. A toto idem vrátiť kvôli tomuto poškodenému obalu. Možno pre niekoho banalita, ale pre mňa nepriateľná vec, lebo ako zberateľ takýchto vecí si na toto potrpím. Takže takto to nejako vypadá. A môžeme sa ešte pozrieť celom vnútra. Tu je vlastne ten bielý dok, nič som nevyberal. To je všetko, tu je konzola. Táto limitovaná, takáto. Nezapínal som, nevyberal som nič, takže není problém. Takže toto ostáva. A toto ide preč. Takže takáto malá zábava ešte aj so Zeldou bola, že no, aby to nebolo jednoduchšie, tak sú to trošku komplikované, aby to bolo, že? Také typické. Nič to je poslankom, ale Zelda. Zelda je Zelda.